Dobrý deň, milí diváci. Je 6. mája, aj dnes je pripravené Metro, v ktorom okrem správ vám ponúkneme rozhovor so všeobecnou lekárkou o súčasných diagnózach i očkovaní na COVID-19 doktorkou Zuzanou Pitoňákovou. V reportáži vás pozývame na vajnorský špricov Majer, do jeho minulosti i potenciálnej budúcnosti ako pekného verejného priestoru. Začíname ako vždy správami. Vítajte. Dopravná situácia v Bratislave a na Slovensku patrí dlhodobo medzi najhoršie v Európskej únii. Hlavné mesto trápi vysoká úmrtnosť chodcov, znečistené ovzdušie a zvyšujúci sa počet aut na cestách. Poukazujú na to zahraniční experti v reporte Udržateľná mobilita v Bratislave, ktorý včera odovzdali námestníčke primátora Lenke Antalovej Plavúchovej. Bratislavská vodárenská spoločnosť ukončila súťaž na nového dodávateľa vozového parku. Na rozdiel od predošlých rokov tentokrát prebehla transparentná súťaž. Tá v niektorých segmentoch priniesla aj viac ako 40% zľavy. Celková úspora po kompletnej obmene vozového parku sa bude blížiť k 1 000 000 eur ročne. Petržalka pripravila v súvislosti s asistovaným sčítaním obyvateľov domov a bytov 2021, ktoré odštartovalo 3. mája a potrvá do 13. júna, stacionárne kontaktné miesta. Obyvatelia tam môžu prísť osobne, ak potrebujú pomoc zamestnancov miestneho úradu alebo Petržalskej knižnice. Petržalka dokáže vďaka asistovanému sčítaniu získať do rozpočtu 2,5 milióna eur navyše. V Ružinove vybudujú terminál integrovanej osobnej prepravy. Vyrásť má v lokalite Ostredky pri Vrakunskej ceste blízko zastávky MHD Súhvezdná. Nejde o klasickú zastávku, ale o prestupný terminál, teda nástupište, ktoré je projektované na to, aby z neho mohli ľudia čo najjednoduchšie prestúpiť na autobusy, električky či trolejbusy. Športovisko na Pionierskej ulici, najväčší športový areál v Novom meste, čaká kompletná rekonštrukcia. Ako má ihrisko vyzerať, diskutoval úrad s miestnymi obyvateľmi. Milovníci športu by tam mali nájsť napríklad bežeckú dráhu, futbalové a basketbalové ihrisko, stolný tenis, korčuliarský ovál, multifunkčné ihrisko, ale aj cvičisko pre seniorov. Tento rok bude prijímanie detí do škôlok v meste ešte väčší problém ako minulé roky. Upozornil na to starosta Ružinova Martin Chren, podľa ktorého začal platiť nedotiahnutý zákon o povinnej predškolskej dochádzke. Najväčší problém vidí v tom, že samosprávy musia prijať všetkých predškolákov, ktorí sa prihlásia bez ohľadu na to, odkiaľ pochádzajú. V Petržalke na Hrobárskej ulici horela v útorok záhradná chatka. V čase požiaru v nej našli muža, ktorého s rozsiahlými poraneniami previezli do nemocnice. Muž zraneniam podľahol. Keďže sa mal muž vždy na záhrade zamykať, nemohol sa dostať von z objektu. Polícia začala v tomto prípade trestné stíhanie vo veci trestného činu usmrtenia. V Bratislave sa čoraz viac hovorí o potrebe vytvárania verejných priestorov. Potenciál na takéto miesto má aj vajnorský špricov Majer. V reportáži vám ukážeme jeho zákutia a prostredníctvom spomienok bývalých obyvateľiek nahliadneme aj do časov, keď v ňom ešte bolo rušno. V Bratislave sa čoraz viac hovorí o potrebe vytvárania verejných priestorov. Vďaka návrhu Metropolitného inštitútu Bratislavy si zrazu vieme predstaviť, že miesta v našom hlavnom meste, ktoré boli nepovšimnuté alebo zanedbávané, dostanú nový dých a využitie. K tomu, aby mohol projekt s takýmto zámerom vôbec začať vznikať, vedie občas dlhá a náročná cesta. A na jej koniec dôjdu len húževnatí ľudia. Takýmto človekom je aj mestská poslankyňa Monika Debnárová, ktorá by chcela pre Bratislavčanov zachrániť Šprinclov Majer vo Vajnoroch. Toto je taká moja srdcovka, ináč to už asi, dovolím si povedať, že možno 13 rokov, keď som sa nasťahovala do Vajnora s celou mojou rodinkou, tak išla som prvýkrát okolo tohto Majera, ešte vtedy nebol v takom strašnom stave, v akom je teraz. A tá budova, aj celý ten priestor ma uchvátil. Sem sa nedalo ešte úplne vojsť, boli tu aj nejaké firmy. Bolo to také, ešte nie v takomto stave, ale už to nahľadal nejaký zub času. No a vtedy som hovorila, že toto je tak krásny priestor, ja to stále hovorím a aj to budem
budem hovoriť, že je to perla Vajnor, pretože ja ten potenciál vidím, nielen teda v tej budove, ale v tom celom okolí. Ten priestor sa dá krásne otvoriť Vajnorakom. Vie tu vzniknúť voľnočasový priestor s rôznymi možnosťami a aktivitami. No a práve to už som si vtedy uvedomovala. No a teraz som využila tú príležitosť, kedy mám možnosť to zmeniť, tak chcela by som sa do toho pustiť a intenzívne si za tým idem. Záchrana Šprinclovho Majera je skutočnou výzvou. Nielen administratívnou, ale aj stavebno-technickou. Na to, aby sa veci začali hýbať vpred, vznikla z iniciatívy poslankyne dobrovoľnícka skupina Vajnorákov, ktorej úlohou je v súčasnosti zmapovať stav, v akom sa tento areál nachádza. Ten okrem zubu času narušujú aj vandali. Budova je otvorená, čo v podstate priťahuje množstvo takých nejakých dobrodruhov, ale zároveň aj zberačov cenných kovov, ktorí nám v značnej miere poškodili celú časť budovy. Môžeme to vidieť na konštrukcii schodiska, ktorá je vo vážne staticko narušenom stave tým, že v podstate odstránili celú nosnú konštrukciu zábradlia, ktorá bola oporou tohto zábradlia. Ďalším určitým veľkým problémom tejto budovy je konštrukcia strechy, ktorá je v značne dezolátnom, priam až havarijnom stave. Na to, aby sa vôbec dalo uvažovať nad záchranou hlavnej budovy, by bolo potrebné urýchlene urobiť kroky už teraz. Sanácia skutkového stavu, to znamená, že uzavrieme strechu a zabraníme nejakému prieniku vody do strechy. A potom v budúcnosti by sa mala v podstate celá tá strešná konštrukcia prejsť nejakou rekonštrukciou, ktorá by už potom nadväzovala v podstate na súčasnú alebo na štúdiu, ktorá sa vypracuje a bude už v takom prepojení v podstate s celou tou myšlienkou obnovy tohto majera. Členkou dobrovoľníckeho tímu, ktorá mapuje stav Šprinclovho majera, je aj mladá vajnorská architektka. Je to budova, ktorá síce vyzerá ako úplná ruina, je rozpadnutá, ale má obrovský potenciál. Samozrejme, v tej energie aj prostriedkov, ktoré by sa sem mali vlastne investovať, určite by bolo veľmi mnoho, ale v tejto budove by sa samozrejme dalo vybudovať ekocentrum, rodinné centrum, múzeum, potom samozrejme nejaké verejné priestory, ktoré by sa dali využiť na nejaké divadelné predstavenia, koncert, potom prípadne nejaké dielne, ukážka toho, ako tu vyzeral ten život kedysi, pretože vlastne tá história tých veľkostatkov v okolí Bratislavy je veľmi zaujímavá. Vlastne rozprávajú kus o tom, ako sa vlastne na území mesta žilo. A o tom, ako sa na Šprinclovom majeri žilo, nám porozprávali dve dámy, ktoré si pamätajú jeho dávnu slávu. Toto bol priestor, kde sme si užívali detstvo. No a chodili sme, tu sú nedaleko kravíny v tomto dvore, a chodili sme tam pozerať a za tým sú silažné jamy a do tých silažných jam sme skákali a tam sme sa vždycky hľadali, lebo tu sme sa prepadli skoro až na dno. Takže, a išli sme sa okúpať do rybníka. Do rybníka potom, áno, lebo sme smratkali. Dámy si aj napriek poškodenosti stavby a pár rokoch odlúčenia od tohto miesta, kde vyrastali, stále vedia vybaviť, kde sa čo v dome nachádzalo. Tady to sa vošlo ku Gažovým, to boli moje krsny. No, toto bola izba hneď, tu bola kuchyňa a vedľa bola práčovňa a toto bola jedna veľká izba, akože obývačka, áno. A toto bola ako spálňa. No, a tu som spávala v tejto izbe. Pani Bombošová si s láskou spomína aj na to, ako v malom domčeku, ktorý je súčasťou Šprinclovho majera, žilo jej 10 príbuzných súčasne. Toľko ľudí do takého malého domčeka sa poskladalo a žili strašne dobre. Oni boli tak súdržná rodina, že oni nemali absolútne problémy ani s miestom, ani s povahami, s ničím sa zniesli. Takže potom, keď sa to všetko rozišlo a odišlo, tak sa tu vystredalo už asi 5 rodín. Aj tých si ešte pamätám, tých posledných, keď sme odtiaľto odchádzali. Táto dáma je mamičkou známeho moderátora, ktorý si význam tohto miesta pre svoj život dobre uvedomuje.
Pre mňa je to fascinujúce miesto, pretože keď si uvedomím, že je tu dom, kde vyrastala moja stará mama, oproti jej dom, kde vyrastal môj starý otec, a že práve na tomto mieste sa oni zoznámili, začali randiť, dali sa dohromady, potom sa narodila moja mama a jej súrodenci a potom ja a sestra, tak bez tohto miesta by som ja vlastne neexistoval. Čiže vraciam sa na miesto činu a cítim všetku tú energiu tých mojich predkov, tak verím, že sú s nami a že nás stále strážia. História Šprinclovho Majera sa však začala písať ešte o mnoho skôr. Keď sme tu mali naposledy, teda keď som tu bola aj s pánom Štaselom, čo je vlastne šéf Mestského ústavu ochrany pamiatok, tak on, jak pozeral tie steny, tak dokonca povedal, že to by mohol byť aj neskorý stredovek, čiže to tu, tá história je tu na každom kroku a každý ten múr, každý ten vchod, okno, strecha, čokoľvek, čo sa tu nachádza, tak všetko má svoj zmysel a pre nás to má obrovskú hodnotu. Šprinclov Majer je skutočne krásny priestor s veľkým potenciálom, ktorý by nielen Vajnorčanom, ale aj všetkým Bratislavčanom mohol ponúknuť množstvo príležitostí na trávenie voľného času. K tomuto snu však vedie ešte dlhá cesta a dnes sme len na jej začiatku. My sme viac menej naozaj v tom štádiu, že pozeráme, že čo by tu všetko mohlo byť, aby sme sa o tom mohli s mestom pobaviť, aby sme mohli dať tie návrhy, nejaké návrhy už máme spracované a vlastne Ten čas, kedy to tu už bude ako keby vyčistené, už to bude nejakým spôsobom zakonzervované a bude sa dať o tom baviť, tak príde, typujem, tak možno ten budúci rok. A verím, že sa budeme môcť všetci tešiť práve z takých nejakých dobrých návrhov, lebo Metropolitný inštitút je topka a perfektné veci dáva zo seba. Takže sa teším, že sa aj tomuto bude venovať. Pre Televíziu Bratislava, Julius Budaj. Konečne sa uvoľnili opatrenia. Všetci sa nesmierne tešíme, zároveň však uvoľnenie opatrení ukazuje v ordináciách všeobecných lekárov, čo všetko nás trápilo a akí pacienti pribúdajú. Mojím dnešným hosťom je všeobecná lekárka, pani doktorka Zuzana Pitoňáková. Dobrý deň, vítajte, pani doktorka. Dobrý deň. Čo všetko teda sa ukazuje po rozvoľnení opatrení u vás v ambulancii? Akí pacienti k vám prichádzajú? Tým, že toto obdobie trvalo relatívne dlho, je krásne vidieť, ako vlastne strach spôsobil, že mnohí pacienti nenavštevovali lekárov, keď to potrebovali, a mnohokrát prichádzajú pacienti v štádiu ochorenia, ktoré malo byť riešené o mnoho skôr. Toto si myslím, že teraz sme len na začiatku. Vlastne len týždeň máme uvoľnené opatrenia. Predpokladám, že tento trend budeme pozorovať v najbližších týždňoch silnejšie. Aké sú to najčastejšie ochorenia? Povedala by som, že ochorenia spôsobené tým, čo táto doba priniesla, veľmi často sú to psychické ochorenia následkom strachov z neistot, ktoré sme prežívali, následkom strachov z toho, čo nevieme, čo priniesie zajtrajšok. Veľmi veľa depresií, úzkostných stavov, panické poruchy. Toto je relatívne veľké spektrum ochorení, ktoré výrazne narastlo v tejto dobe. A potom sú to skôr ochorenia, ktoré boli tu aj predtým, len neboli teraz niekoľko mesiacov riešené tak, ako by mali byť. A ktoré to sú? Lebo vy ste mi hovorili, že to je zaujímavé, že vždy máte nejaký týždeň. Že napríklad minulý týždeň bol týždňom vysokého tlaku. Áno, toto je zaujímavé a to naozaj sledujem už roky. Nesúvisí to s covidom, je to proste asi možno meteorologické podmienky, alebo čo. Uh-huh. Sú naozaj obdobia, kedy prichádzajú viac pacienti, ktorí majú poruchy na úrovni tlaku krvi. Inokedy sú zase dni závrati. Uh-huh. Inokedy máme dni, kedy sú pacienti viac v zvýšenej miere seknutí. Takže toto je pre mňa vždy také prekvapí, že wow, čo prinesie nový týždeň. A čo by ste odkázali pacientom v tejto chvíli? Môžu mať už odvahu a jednoducho prísť a mali by prísť a navštíviť svojho všeobecného lekára? Jednoznačne áno. Samozrejme závisí to od toho, ktorý lekár, aký má režim. V princípe sú mnohí moji kolegovia, ktorí, tak ako aj my sme, máme počas celého obdobia covidu dvere otvorené a možno sú tam nejaké obmedzenia, čo sa týka toho, že sa pacienti musia objednávať, ale konečne si myslím, že prichádza priestor pre všetkých pacientov, všetkých všeobecných lekárov, že áno, prosím, keď máte problémy, tak príďte.
Konečne je pravdepodobne aj čas si dať urobiť nejaké preventívne prehliadky však. Áno. Myslím, že my Slováci toto dosť zanedbávame. To ste veľmi pekne povedali. Toto je, myslím si, že oblasť, ktorá je u nás veľmi, veľmi zanedbávaná. Stále máme percentuálne veľmi nízke počty ľudí, ktorí pravidelne chodia na preventívne prehliadky. Máme na ne nárok raz za 2 roky. Takže využívajme to. Čo vás naučil COVID toto celé obdobie? Vás osobne? Je, to je pekná otázka. Normálne na ňu by som sa mala zamyslieť a nie takto ad hoc rozprávať. Čo ma naučil COVID? Uh-huh. Možno tak nelpieť na istotách. Uh-huh. Naučil ma, že nelpieť na istotách, byť flexibilný v tom, že tým, že tak veľa vecí zrazu sa stalo neistými, tak nás to postavilo do úplne iných situácií. Mnohé režimové opatrenia, ktoré sme mali, mnohé zvyky, ktoré sme mali, boli ako keby jak domček z karát, boli zbúrané. A myslím si, že práve toto u mnohých ľudí spôsobovalo ťažkosti, ktoré ten COVID prinášal. Takže pre mňa asi toto je také najväčšie poučenie. Ste všeobecnou lekárkou. Keď už vás tu mám, nedá sa mi nespýtať sa, či ste očkovaná. Áno, som očkovaná. Som. Áno. A čo si myslíte o tejto téme? Pretože v spoločnosti rezonuje. Ja stále vidím nesmierne veľa obranných reakcií, hejtov, prosto veci, ktoré sú proti tejto téme. Aký je váš osobný názor na túto tému? Dobre, tak budem osobná. Akože vôbec téma očkovania je u mňa živá veľa rokov, v podstate odkedy som mala deti. A musím povedať, že som išla rôznymi fázami od toho, že jasné, však všetko dáme očkovať, až do toho, že pre Boha nie. Čiže táto téma bola pre mňa veľmi živá roky. Stále by som povedala, že som v tom nastavená tak, že pokiaľ veci nie sú povinné, tak nedávam ani seba očkovať, ani deti a ani nejak netlačím na pacientov, aby sa dávali očkovať proti všetkému možnému. Nie. Čo sa týka témy COVID, tam som si tiež prešla rôznymi fázami úvah. Čo mňa presvedčilo, je práve tá nevyspytateľnosť COVIDu. Viete, keď dostanete ovčiek jahne, tak dobre, je to nepríjemné, 2 týždne sa potrápite, alebo dieťa sa potrápi a potom už máte celý život pokoj. Viete, že máte protilátky, vybavená vec. Pri COVIDe to takto nie je. Poznám viacerých ľudí, ktorí COVID mali opakovane. Najprv ho mali mierny, potom ho mali ťažký, potom ho mali veľmi ťažký. Čiže pri COVIDe nemáme tú istotu, že keď ho prekonáme, budeme mať protilátky dostatočné na to, aby sme ho nedostali opäť. Paradoxne nám klesajú veľmi rýchlo. Máme to už odsledované na mnohých pacientoch, ktorí mali COVID, kde tie protilátky, aj keď mali ťažší priebeh, behom pár mesiacov tie protilátky idú výrazne dolu. Čiže prekonanie COVIDu nás nechráni. To bol jeden z faktorov, ktoré som si uvedomila. A druhý z faktorov, ktorý mne prišiel taký prelomový, je, že najprv ja som tak dosť lachtikársky k tomu pristupovala v tom, že však jasné, akože keď boli prvé ešte ohlasy v tom, že v Taliansku zomreli 10 ľudia a potom sme pozreli, dobre, tak 89-ročný deduško a 90-ročná babička s ťažkými ochoreniami. Čiže bolo tu také predporozumenie, že COVID je síce agresívny, ale v podstate ubličuje hlavne starým a chorým. A to si tak človek povie, že je to také prirodzené, tak je to smutné, ale je to prirodzený kolobeh života. Avšak to, že ten COVID sa netýka iba starých a chorých, ale týka sa naozaj ľudí v našom veku, ľudí zdravých, vidíte, ľudí fit, ktorí proste sú športovci, nemajú žiadne predchoroby a tie priebehy ochorení boli naozaj ťažké, niekedy až fatálne, tak toto bolo pre mňa asi taký, že posledný rozhodujúci argument, že prečo pre Boha si nepomôcť, keď si môžeme pomôcť. A jasné, a nechcem teraz povedať, že tie vakcíny sú 100% účinné, ani že nemajú nežiaduce účinky, majú, ale keď si dodám na tú misku váh rizika COVIDu versus rizika očkovania, benefit COVIDu, prekonaného benefit očkovania, pre mňa to bolo jednoznačné. Čo sú z hľadiska toho, čo je v spoločnosti najväčšie nezmysly, ktoré sa týkajú očkovania? Vy ako lekárka, všeobecná lekárka, keď počujete, ja neviem, že tam hrozí, že dámy nebudú môcť mať deti,
A ja neviem, koľko takýchto všelijakých hoaxov lieta vo vzduchu. Čo sú podľa vás tie najhoršie? Priznám sa, že to nesledujem. Úmyselne to nesledujem, lebo mi to nerobí dobre. A zamestnáva to príliš mysel, ale jednak COVID je tu tak krátko na tejto planete. Očkovacie látky sú tu ešte kratšie na tejto planete, že teraz viesť odborné debaty, čo spôsobia, no bohatstvo, nevieme to. Akože fakt to nevieme a naozaj možno to, že som sa dala zaočkovať, spôsobí, že budem mať nejaké autoimunitné ochorenie o 3 roky, neviem. Neviem. V tejto chvíli som sa takto rozhodla, lebo mi to príde, že mi to príde správne. Stále je tá miska váh viac na tú druhú stranu. Áno. Existujú ľudia, ktorí, pretože ste hovorili, že vo vašom okolí sú ľudia, ktorí mali, povedzme, opakovane COVID. Potom sú ľudia, ktorí to napríklad nemali alebo mali len veľmi ľahký priebeh. Vieme odhadnúť ľudí, ktorí jednoducho akoby sú náchylnejší k tomu, aby túto chorobu chytili? Z pohľadu všeobecného lekára? Opäť áno, hovorím za seba, nevieme. Nevieme, mňa to neprestáva fascinovať. Napríklad COVID v domácnosti, kde jeden naozaj má ťažký priebeh, je v bežnom kontakte s inými členmi rodiny. Niektorí majú úplne mierne priebehy, niekto ani nevie, že mal COVID. A to sú pre mňa, neviem, či to závisí od genetiky, od toho, akým spôsobom je ten imunitný systém nastavený na vnímavosť tohto vírusu. Neviem, od čoho to závisí, ale fakt nevieme predpokladať. U koho to ako bude prebiehať. Rozumiem. Mňa ešte zaujala, a možno to by sme mohli zopakovať, informácia o tom, že ak ste aj prekonali COVID, tak vlastne tie obranné látky tak rýchlo klesajú, že vás to nechráni pred tým, aby ste ho nezískali druhýkrát. Druhýkrát v relatívne krátkej dobe. Hej? Toto už je v tejto chvíli jasné a to viete. Áno, áno. Dobre, ešte sa vráťme k vašej profesii všeobecného lekára. Ako začať a čo najlepšie vlastne v tejto chvíli začať fungovať v tejto otvorenej dobe? Čo by ste ako lekár a aj lekár celostnej medicíny, lekárka, poradili svojim pacientom? Ako čo najlepšie začať fungovať v tejto dobe? V tejto otvorenej dobe, konečne. Ja priznám sa, že mám trošku pred tým rešpekt. Ja som ostala prekvapená, že ako rýchlo sa zrazu všetky opatrenia uvoľnili. Niekde mi prídu, že až paradoxne sú uvoľnené, že myslím si, že negatívny test treba mať do zoologickej záhrady, ale netreba ho mať do kostola. To sú niekedy... Takže ja by som... Ja ešte ostávam v tomto taká rezervovaná a... Stále nosím ten respirátor napriek tomu, že som očkovaná. Dávať si jasné, pozor. Tiežme sa z toho, začníme sa stretávať. Toto si myslím, že konečne a chvála Bohu, toto bolo asi také tá najväčšia stigma celého covidu. Takže áno, začíname byť preočkovanou spoločnosťou. To riziko toho, že to šírenie bude pomalšie je... Zdá sa, ja už fakt hovorím, že zdá sa, lebo to človek nevie, možno o 2 týždne nás zase zavrú, čo my vieme. Ale teším sa tomu, že začíname žiť, normálne žiť. Že ideme s deťmi na výlety, že môžeme ísť do obchodných centier. Áno, aj tomuto. Že sa môžeme stretávať s priateľmi. Takže áno, pomaly nabiehajme do normálnych našich životov. Pomaly. Ale dávajme si pozor. Áno. Pani doktorka, ďakujem vám za všetky informácie. Chcete ešte niečo na záver povedať? Asi ma dnešne napadá v tejto chvíli. Takže ďakujem vám ešte raz. Nech sa vám darí a nech sa moji diváci darí aj vám. Pekný zvyšok večera. Je tu záver dnešného metra, milí diváci. Ďakujeme vám za pozornosť, za priazeň a prajeme pekný zvyšok dňa. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. Stále platí, že ak by ste mali kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť, radi vám pomôžeme. Píšte nám na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Pekný zvyšok dňa a dovidenia. Yeah.